16 sekúnd. Iba naši reprezentanti s 3 hráčmi. To je veľmi dlhá doba pri ruskej sile. A Rusi už začínajú točiť presilovkový kolotoč. Pálil Ovečkin, ktorý je na poste obrancu pri tejto presilovke 5 proti 3. Kornejev, Ovečkin, netrafil na šťastie. Mali sme šťastie. A vyhodili sme puk. Výborne, chlapci. Mali sme šťastie, že Kozlov ten puk netrafil. Ovečkin. Siomin. Jodorov. Výborne, Budaj. Vyhodme ten puk. Podarilo sa nám to. Perfektne to urobil Andrej Sekera. Ešte necelá pol minútka nášho oslabenia o 2 hráčov. Rusi sú vo vlastnom obrannom pásme, ale už sa hrnú dopredu. Kovalčuk. Je Ovečkin, ktorý zostáva na ľadovej ploche stále. Tvrdá strela z hokejky Atišová, ale puk zaletel až do obraného pásma Rusov. A už hráme so 4 hráčmi. Ubránili sme sa presilovke 5 proti 3. Kovalčuk, nie je to postavenie mimo hry. A poďme dopredu. Mihálik. Pomaličky posiela puk až za bránku Košečkina. Naši chlapci obetavosťou ubránili dvojnásobné oslabenie. Ale stále je tu tlak ruského týmu. Ďalšia výborná práca. Tento raz v podaní Michala Macha, ktorý naskočil na oslabenie. A končí sa pomaly aj presilovka 5 proti 4. Prežili sme presilovku 5 proti 3. A to by